Chcú vymeniť dodávateľa služieb. Toto nie je pridaná hodnota, to je štandard. Oslovil nás zákazník, že nie je spokojný so svojím súčasným dodávateľom. Zrejme budeme pre ňoho robiť komplexnú službu, odborné školenia, revízie, BTS-ku, PZS-ku, hasiace hydranty, komplexnú službu. Keď sme identifikovali celý ten rozsah, ktorý je potrebný, tak na konci sme sa ho opýtali, ako má predstavu o komplexnej službe. Hádaj, čo ho najviac trápilo. Veľa termínov za mesiac tam bolo určite. Chcel robiť aj cez soboty a nedele. Prípadne, keď majú odstávky technológie, alebo nejaké špeciálne nácviky pri tých odborných školeniach. Nic z toho. Povedal, že keď si dohodneme termín na revíziu, tak aby sme naň prišli. Keď si dohodneme termín na odborné školenie, tak aby sme ho nezrušili. A posledná vec, aby termíny nedržal v hlave on, ale my. Len toto? Z môjho pohľadu toto nie je žiadna pridaná hodnota. Toto je štandard. Pre niekoho štandard, pre niekoho pridaná hodnota.